Čus ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska si povieme, že čo nás čaká a ako to vlastne bude teraz akože tieto videjka, takže poďme na to. Je to vlastne s tým tak, že v podstate ono, keďže je teraz škola, tak niektorým sa zase nedá kúkať videá, mne sa dajme tomu niekedy nedá hrať s fanúšikmi v brávku alebo proste tak a rád by som sa vás spýtal, že ktorí fanúšikovia, ak ste vy akorát vy, čo pozeráte toto video, tak napíš mi do komentárov, že či si fanúšik a si v klube v brávku, ktorý sa volá Super Club. A je tam aj ostatní ako ja, sú tam aj niektorí youtuberi a pozval ma tam typeček jeden. Ak toto pozeráš, tak pozdravujem ťa, kámo. Teraz tam som. Zatiaľ dobre to tam vyzerá. Takže v podstate akože ďakujem za pozvánku. Klikni na tlačítko odberu, nech ich máme 40 odberateľov. Blížime sa k tomu strašne blízko. Ďakujem ti veľmi pekne. Momentálne k tejto škole a k videa. V podstate akože ona je škola a tak ďalej, čiže niektorým sa nedajú pozerať videá. Takže ja som vymyslel, že si videá budú vychádzať, neviem ako, možno individuálne a možno ako keby aj... Ja som si myslel, že možno to spravím, že buď individuálne ako doteraz, alebo budem vydávať každý pondelok, stredu a piatok videa. Takže napíš mi do komentárov, čo je z toho najlepšie. V budúcom videu spravíme o tom, že kto napísal aký komentár a nevadí. Ja sa s tebou lúčim od tohto videa zatiaľ. Čus!